Vítajte pri našej dnešnej analýze. Pozrieme sa na tému, ktorá trápi dosť veľa podnikateľov s jednoduchým účtovníctvom na Slovensku, konkrétne ako správne chytiť za pačesy skladovú evidenciu. Áno, je to častá otázka. Dostali sme aj konkrétnu dotaz. Podnikateľka chce začať s evidenciou, ale má už tovar nakúpený dávnejšie. A teraz čo s ním? Presne, tá dilema, čo so starými zásobami. Takže našim cieľom dnes bude vniesť do toho trochu svetla, pozrieť sa na tie zákonné veci a dať aj nejaký praktický návod. Dobre, poďme sa na toto pozrieť. Takže tá otázka znela asi takto. Podnikateľka, jednoduché účtovníctvo, všetko jasné, a rozhodla sa, že od roku 2026 chce konečne začať poriadne systematicky viesť skladové karty. Chválihodné rozhodnutie, aj keď možno trochu neskoro. Presne. Doteraz to nerobila, ale cíti, že potrebuje lepší prehľad. No a teraz tá dilema. Má zásoby nakúpené pred týmto dátumom, pred 2026. Čo s nimi? Možnosť A. Na konci roka 2025 spraviť poctivú inventúru a nahodiť to ako počiatočný stav. Alebo možnosť B. Kašľať na starý tovar, evidovať len to nové od 2026. Aj za cenu, že keď predá niečo staré, tak jej systém ukáže nezmyselné mínusové čísla. No toto je skvelá otázka, lebo sa dotýka priamo zákonných povinností, aj keď možno nie tak okato, ako by sa mohlo zdať. Zákon o účtovníctve, to je ten náš starý známy 432/2002. Áno. V paragrafe 2, odsek 2, písmena A a C hovorí, že predmetom účtovníctva je účtovanie o stave a pohybe majetku. Sice tam akože nenájdete napísané musíte viesť skladové karty, ale zásoby sú majetok. O tom nie je pochýb. Jasne, logicky. A z toho vyplýva povinnosť sledovať ich stav a pohyb. A to platí pre každú účtovnú jednotku. Teda aj pre podnikateľa s jednoduchým účtovníctvom. Nie je to len o príjmoch a výdavkoch. A teraz pozor, čo je tu také, fascinujúce a pre mnohých možno fakt prekvapivé. Sem s tým. Je to, že táto povinnosť evidovať zásoby sa týka aj tých, ktorí si uplatňujú paušálne výdavky. Naozaj aj paušalisti? Áno, podľa zákona o daní z príjmov paragraf 6 odsek 10. Aj títo podnikatelia, okrem tej evidencie príjmov a daňových výdavkov, ako ju poznáme, musia viesť aj evidenciu o hmotnom a nehmotnom majetku, ktorý majú v obchodnom majetku, a tiež o zásobách a pohľadávkach. Fíha, tak to je naozaj zaujímavé. Lebo však tá všeobecná predstava je často taká, že paušál rovná sa radikálne zjednodušenie úplne všetkého. No, zjednodušuje výpočet základu dane, ale nie evidenciu majetku ako takého. Takže ani táto cesta vlastne nezbavuje povinnosti sledovať, aký tovar alebo materiál reálne mám. Je to tak trochu, ako si hovoril, ako s autom. Presne. Nestačí vedieť, koľko stálo pri nákupe, ale aj či ho stále mám a v akom je stave. Aj keby som si výdavky počítal percentom. Proste sledovanie majetku, vrátane zásob je základ. Áno, presne tak. A čo sa týka tej praktickej stránky, ako to vlastne viesť? Áno. Zákon našťastie nie je až taký striktný, čo sa týka formy. Nepredpisuje presne, že to musia byť karty alebo software. Podnikateľ si môže vybrať systém, ktorý mu najviac vyhovuje. Či už sú to tie klasické papierové skladové karty, alebo nejaký zošitový systém, alebo teda samozrejme ideálne nejaký účtovný software, ktorý má skladový modul. Takže je tam určitá flexibilita. Je tam flexibilita. Vo forme áno. Ale podstatné je, aby tá evidencia bola chronologická, teda pekne v časovom slede, ako veci prichádzali a odchádzali. A musí umožňovať kedykoľvek preukázať aktuálny stav zásob. A samozrejme ten stav ku dňu, kedy sa zostavuje účtovná závierka. Takže ak to prepojíme s tým celkovým obrazom, tá flexibilita vo forme neznamená, že povinnosť ako taká neexistuje, vieš? Jasne. Forma je voľnejšia, ale obsah musí byť. Presne. No a v tejto súvislosti, keď sa vrátime k tej pôvodnej otázke, Áno. musíme si otvorene povedať, že ak tá podnikateľka doteraz skladovú evidenciu neviedla, takýto postup technicky nebol v súlade so zákonom. Rozumiem, stalo sa. Minulosť už nezmeníme, ale teraz je dôležité to nastaviť správne do budúcna. Takže čo to všetko prakticky znamená? Pre tú osobu, ktorá chce od 1. januára 2026 začať poctivo evidovať zásoby. Ako má teda postupovať? No, tu je odpoveď našťastie celkom jednoznačná a vychádza priamo z logiky účtovníctva a aj z tých podkladov, čo máme. Je nevyhnutné, aby k 31. decembru 2025 urobila fyzickú inventúru zásob.
Fyzickú inventúru teda pekne spočítať kus po kuse. Presne tak. Musí si reálne fyzicky spočítať a zapísať, aké druhy tovaru a v akých množstvách naozaj na sklade má. A výsledok tejto inventúry, tie presne zistené množstva a druhy, to bude vlastne tvoriť počiatočné stavy zásob k 1. januáru 2026. Aha. Takže tie staré zásoby sa nestratia, ale stanú sa štartovacím bodom. Presne. Tie čísla si potom zaeviduje do svojho nového systému, či už to budú tie skladové karty alebo software, to je už na nej. A týmto krokom sa, ako si povedal, elegantne vyhne tomu problému, ktorého sa obávala, tým záporným stavom pri výdaji starých zásob. Čiže odpoveď na pôvodnú otázku je áno, inventúra na konci 2025 a zaevidovať. Nie ignorovať. Jednoznačne áno. Priznávam, tá prvotná inventúra, najmä ak sa nikdy predtým poriadne nerobila, môže byť vnímaná ako, otrava. Alebo proste náročná úloha. Verím. Ale pre ten čistý a hlavne správny štart evidencie je to absolútne kľúčové, bez toho to nejde spraviť dobre. Dobre, zhrňme si teda tie najdôležitejšie body, aby sme v tom mali jasno. Poprvé, viesť evidenciu o zásobách nie je len nejaký nice to have pre lepší prehľad, ale je to proste zákonná požiadavka, vychádza zo zákona o účtovníctve. Áno. Po druhé, a to bolo to prekvapenie, platí to aj pre podnikateľov, ktorí si uplatňujú paušálne výdavky. Presne tak. A po tretie, ten kľúč, ako správne prejsť na systém skladovej evidencie, ak som to doteraz nerobil, je tá fyzická inventúra. Ku koncu predchádzajúceho roka, aby som mal presné počiatočné stavy. Vám. Tá presná evidencia zásob, to fakt nie je len o byrokracii a o tom, aby som splnil nejaký zákon. Je to v skutočnosti naozaj mocný nástroj pre samotného podnikateľa. V akom zmysle? No, umožňuje oveľa lepšie pochopiť, ktoré položky mi vlastne zarábajú, kde mi zbytočne stoja peniaze v nejakom ležiaku v nepredajnom tovare. Pomáha to robiť oveľa informovanejšie rozhodnutia, či už o tom, čo nakupovať, kedy nakupovať, alebo aj ako nastaviť ceny. Jasné, vidieť tie reálne toky a stavy. Presne. Takže taká otázka na zamyslenie nakoniec. Aké skryté náklady, napríklad z dôvodu, že mi tovar zastaráva na sklade, alebo naopak, aké nevyužité príležitosti môže odhaliť naozaj presný a aktuálny prehľad o tom, čo sa mi vlastne deje na tom sklade, ako sa to hýbe.